Možno si o sebe myslíš, že si totálne poleno, ktoré všade mešká a priťahuje katastrofy. Samozrejme, ty si v tom, že je to pravda a ja ťa ubezpečujem, že to pravda nie je, ale toto video bude hlavne o tom, prečo si to vlastne hovoríš, pretože to nedáva celkom zmysel. Prečo sa zhádzujeme, prečo o sebe tvrdíme, že nikdy nič nedokončíme. Niekto by mohol povedať, že keď nám to 3D realita potvrdzuje, tak asi preto, ale skutočnosť je tak trošku niekde inde a síce seba zhadzovanie je vlastne návykovka alebo droga ega. Ja som aj v tomto videu to označila ako heroín ega. Čo s tým má ego? Ego je vlastne ilúzia separácie, ktorá ťa udržuje v tom, že ty si tu a ostatní sú tam vonku. Ono sa potrebuje nejak obrániť, ono potrebuje nejak tebe vysekať cestičku tak, aby si ty prospievala, ale ono to robí po svojom a robí to veľmi nešťastne. S tým, že čo sa vlastne deje v tvojom systéme, keď sa zhadzuješ? Ja to teraz prečítam. Sebazhadzovanie je heroín ega, ktorý sa spúšťa kvôli dvom kamarátom v tvojom mozgu, kortizolu a adrenalínu. Títo miniatúrni vychcanci ti spôsobujú krátkodobý pocit istoty a pritom dobre vedia, že čím viac zhadzuješ seba, tým viac posilňuješ neurónové spojenia. To znamená, že... A ešte potom je tu ďalšia vec. No a to je návyk z detstva. Takže keď máš z detstva navyknuté, že ti spoločnosť vtlkala, že nie si dosť dobrá, že sa musíš vždy snažiť, musíš sa snažiť o lásku a tak ďalej, tak ty si na to navykla. No a v podstate si osvojila určitý návyk, ktorý tým, že sa opakuje, tak je ako vyšlapaný chodníček v lese. Pravdepodobne to poznáš. Vyšlapaný chodníček znamená, že máš les a chodník, cez ktorý všetci chodia. Tým, že on je vlastne les je les, čiže tam nie sú prirodzene chodníky, ale ten chodníček je utvorený tým, že všetci tadiaľ chodia, povedzme 10, 20 až 30 rokov a čím dlhšie tadiaľ chodia, tak o to viac je to vyzerá ako chodníček. Znamená to, že všetky rastliny museli v nejakom čase ustúpiť tomu, že všetci tadiaľ chodia. Vyjadrujem sa trošku ako tement, ale myslím, že mi rozumieš. No a čo je potrebné urobiť preto, aby sa to zmenilo? A to je nájsť si nový chodníček. To znamená opustiť ten, ktorý je ti už prirodzený, zdá sa ti ako tvoja komfortná zóna, pretože keď tadiaľ pôjdeš, tak nebudeš doranená, nehrozí žiadne ihličie, trnie a tak ďalej. Ty si nájdeš nový chodníček, ale to na začiatku bolí, pretože je ti to neprirodzené. Táto metafora, toto prirovnanie je veľmi dobré. No a keď ty o sebe zrazu začneš rozprávať, napriek tomu, že si myslíš alebo trváš na tom, že 3D realita ti ukazuje, že si neschopná, veď všade meškáš, veď nič nedokončíš, veď vždy sa na teba nalepí nejaký narcis. Jednoducho ty si vytvoríš svoj vlastný chodník, svoju vlastnú realitu v hlave, ktorá bude hovoriť opak a bude na tom trvať. Je to taká nejaká vnútorná istota, ktorá sa na začiatku nemusí zakladať na tom, čo ty voláš realita. Takže si miesto toho, aby si nadávala alebo nadával, že nič nedokončíš alebo že vždy pritiahneš nejakú katastrofu, tak si povieš, to je úžasné, čo som momentálne pritiahla, pretože to bude taká skvelá lekcia na zmenu môjho života, že takéto niečo sa mi ešte nikdy v živote nestalo. A napriek tomu, že sa veci v tvojom živote môžu odvíjať aj možno kedysi by si povedal, že katastrofálne, tak ty budeš vnútorne trvať na tom, že to je niečo, čo ťa má posilniť, niečo, čo ťa má osmeliť, niečo, čo ti zabezpečí ten kvantový skok do tvojej novej reality. Takýmto spôsobom
sa tvorí to, čo mu hovoríme tvorca, naozajstný tvorca vlastnej reality, vedomý tvorca. Je to na začiatku veľmi nepríjemné a je to doslova ako vyšlapávanie toho nového chodníka. Robíš to sama, nikto ti v tom veľmi nepomáha, ale ako náhle ty budeš na tom trvať, to znamená zostaneš v tej identite, o tomto hovorím stále, je potrebné zostať v identite, o to viac sa ľudia k tebe budú pridávať a zistia, že aha, tam je chodníček a budú na ňom pokračovať alebo budú na ňom pracovať spolu s tebou. Dúfam, že rozumieš môjim prirovnaniam, ale myslím si, že je to veľmi, veľmi dobré prirovnanie. Ďalšia vec ešte, tretia, ktorá mi teraz napadla, prečo sa zhadzuješ a prečo pri tom zostávaš, je, a toto sa nám deje často a mne sa to dialo tiež, že keď som sa napríklad v minulosti zhadzovala, tak som pozorovala takú zvláštnu vec, že ma nezhadzovali ostatní. Ono vlastne to ego si povie, že keď ja na seba nakýdam hlinu, špínu a tak ďalej, tak ma už nebudú zhadzovať ostatní, hej? Pretože keď, ja neviem, spravím niečo zlé, napríklad v práci a začnem si nadávať, aká som hrozná, neschopná, tak je menšia šanca, že ma budú zhadzovať ostatní, pretože ľudia majú nejakú empatiu, majú nejaký ten súcit a keď vidia, že ty si totálne si skončila ako nejaká taká vnútorná troska, tak ťa skôr podržia. Čiže ťa vlastne udržia ako keby tak trochu v tom komforte, ale nie si taká hrozná a tak ďalej. Lenže toto je zase cestička ega. To sú také tie manipulácie. Ego ti vlastne hovorí, že keď seba teraz začneš zhadzovať, tak ostatní ti pribehnú na pomoc a budú ťa ľutovať, budú ti hovoriť, že nie si taká hrozná. Nekupuj to. Nekupuj túto vychcanú metódu ega, pretože ona ti vlastne do budúcnosti nemôže priniesť nič dobré. Pretože ty vlastne túto myšlienku alebo tento spôsob od ostatných od ega vezmeš, lenže ono ti to prinesie negatívne výsledky v širšom, ako by som povedala, v širšej tvojej realite. Čiže povedzme, ostatní ťa začnú ľutovať a si vlastne v tom svojom komforte, ale do budúcnosti ti to prináša to, že stále zase chodíš po tom starom chodníčku a nič sa ti v realite nemení. Takže keď to chceš zmeniť, tak aj keď je ti to veľmi nepríjemné, začni o sebe, ja viem, že toto sú také paradoxy, ale začni o sebe hovoriť v pozitívnom slova zmysle a čokoľvek sa ti stane, čokoľvek zlé sa ti stane, tak otoč to takým spôsobom, že ti život teraz prináša niečo úžasné, z čoho sa môžeš učiť. Ja viem, že si budeš asi myslieť, že toto znamená, alebo niektorí ľudia si minimálne budú myslieť, že toto znamená, že zatváraš oči pred realitou, ale realita je naozaj to, čo my žijeme a my tomu vlastne dávame svoje pravidlá. V skutočnosti všetko, čo sa nám deje, je vlastne neutrálne a my to pomenovávame. Takže ty, keď si pomenuješ to, že ty si príšerné, poleno, lenivé, nič nezvládáš, prokrastinuješ, tak je to tvoja realita, ale nie preto, že taká si, ale preto, že ty si to tak sugerovala a potom už tá 3D realita, áno, ťa nasleduje a všetko sa ti odvíja podľa toho, čo ty máš tu a tu. Takže to je na dnes odo mňa všetko. Aj tebe, aj všetkým, ktorí ste ma sledovali. Majte sa radi a majte ma radi.